Drahí bratia a sestry, milí priatelia, zamyslíme sa spoločne nad slovami Písma Svätého, ako sú zapísané u proroka Ámosa v 5. kapitole vo veršoch 4. až 13. takto. Lebo takto vraví Hospodin domu Izraela. Mňa hľadajte a budete žiť. Nevyhľadávajte Bétel a do Gilgálu nechoďte. Do Beršeby neputujte, veď Gilgál pôjde do zajatia a Bétel vyjde na vnívoč. Hľadajte Hospodina a budete žiť. Inak prenikne do Jozefovho domu ako oheň. Strávi ho a nebude mať nikoho, kto by uhasil Bétel. Beda tým, ktorí premieňajú právo na palinu a spravodlivosť hádžu na zem. Nenávidia toho, kto v bráne spravodlivo súdi a v ošklivosti majú toho, kto pravdu hovorí. Pretože gniavite slabého a dávate a dávky obilia beriete od neho, aj keď ste si nepostavili kvádrové domy, predsa v nich bývať nebudete. Vysadili ste vzácne vinice, ale víno z nich piť nebudete. Lebo viem, že je vašich priestupkov mnoho a početné sú vaše hriechy. Sužujete spravodlivého a beriete úplatky, i chudobných odtláčate v bráne od práva. Preto chytrák mlčí v takýto čas, lebo je to čas zlý. Toľko je slov Písma Svätého. Prorok Ámos v prečítaných slovách vyjadruje lútosť nad sociálnou nespravodlivosťou svojej doby. Bohatí a mocní utláčali chudobných a slabých. Oberali ich aj o to málo, čo vlastnili. Žiadali od chudobných roľníkov vysoké dávky za prenájom pôdy. Pri súdnych sporoch zasa uplácali sudcov, aby rozhodovali v ich prospech. Bohatí a mocní si v tej dobe počínali naozaj veľmi arogantne. Povieme si, ale veď dnes je tomu rovnako. A skutočne. Dennodenne sme svedkami rozličnej nespravodlivosti. Tak ako v Ámosovej dobe, aj dnes sa bohatí a mocní správajú arogantne. Robia tak v obchodovaní, pri súdoch, alebo hoci aj za volantom. Ako sa máme k takejto situácii postaviť? Poučenie nachádzame práve v prečítanom Božom slove. V prvom rade nesmieme mlčať, keď vidíme nespravodlivosť vo svojom okolí. Treba na ňu poukázať tak, ako na ňu poukázal prorok Ámos. Lebo na to, aby sa zlo rozširovalo, stačí, keď dobrí ľudia neurobia nič, keď budú len mlčať. Po druhé, keď vidíme človeka, ktorý sa dopúšťa nespravodlivosti voči svojmu blížnemu, máme vo svojom vnútri odsúdiť a zavrhnúť takéto správanie. Zošklivujte si zlé, pridržajte sa dobrého, radí nám apoštol Pavel. Je to prevencia, aby sme sa raz aj my nedopustili nespravodlivosti voči svojmu blížnemu. My, jednoduchí ľudia, aroganciu bohatých a mocných odsudzujeme. No, ako by sme sa správali, keby sme boli na ich mieste? Nie je to tak, že nerobíme podobné skutky len preto, že k tomu nemáme príležitosť? Lebo koľkokrát možno páchame nespravodlivosť aj my. Len sa pozrime, ako sa správame k svojim deťom. Neuprednostňujeme náhodou jedno pred druhým. Ako sa správame k svojim príbuzným. Ako svokra neurážam neustále svoju nevestu či zaťa. Ako sa správame v práci k svojim kolegom či podriadeným. Neukladám im nesplniteľné termíny a nešikanujem ich pre každú maličkosť. Je smutné, keď sa nespravodlivosti dopúšťajú aj ľudia, ktorí veria v spravodlivého Pána Boha. Právom si potom svedkovia ich činov kladú otázky, v akého Boha títo ľudia vlastne veria. Na čo chodia do kostola, keď robia takéto zlé veci? Nie je to táto ich zbožnosť len takým mŕtvým náboženstvom? Prorok Ámos vo svojom posolstve dáva do protikladu hľadanie živého Boha a navštevovanie svätýň v Beteli, v Gilgále a v Beršebe. Ľudia Severného izraelského kráľovstva si mysleli, že prinášaním obetí na posvetných miestach slúžia Bohu. Pritom páchali medzi sebou všelijakú nespravodlivosť. Prorok hovorí, že takéto náboženstvo je omyl a sebaklam. Spravodlivý Boh videl všetku tú nespravodlivosť vo vtedajšom Izraeli a odkazoval ústami proroka. Beda tým, ktorí spravodlivosť hádžu na zem,
Boh videl, že chamtiví boháči a skorumpovaní sudcovia si za peniaze chudákov nastavali prepichové domy a vysadili vzácne vinice. No užívať toto bohatstvo dlho nemali. Boh ako strážca práva a spravodlivosti to nedovolil. Ak aj ľudia nepoznali všetky ich tajné praktiky, Pán Boh ich poznal a vedel, ako sa dostali k svojim majetkom. On aj vykonal spravodlivý trest nad nimi. Zachránili sa len tí, ktorí úprimne oľutovali svoje zlé skutky, napravili, čo sa dalo a začali konať spravodlivo. Božie beda môže zaznieť aj nám dnes, ak konáme nespravodlivo. Skúmajme teda každý svoje skutky a slova. Pýtajme sa sami seba, nedopúšťam sa náhodou nejakej nespravodlivosti voči svojim blížnym, možno aj voči tým svojim najbližším, ktorých mám okolo seba. Čiňme pokánie, kým je ešte čas, aby nás nestihol spravodlivý Boží trest. Milí bratia a sestry, môžeme si byť istí, že aj dnes Pán Boh pomôže tým, ktorí sú utláčaní. A môžeme si byť istí, že Boh rád odpúšťa tomu, kto chce ísť novou cestou. Cestou spravodlivosti a lásky k blížnemu. Pán Ježiš Kristus je nám vzorom človeka, ktorý smelo odsudzoval nespravodlivosť a pomohol viacerým nespravodlivým ľuďom, aby vykročili na lepšiu cestu. Kristus dobre učil a dobre činil. On nám ukazuje, aký má byť náš postoj k blížnym. Nasledujme teda nášho nebeského učiteľa a urobme svet okolo seba lepším miestom pre život. Amen. Pomodlíme sa takto. Kriste, Ty si nás povolal, aby sme kráčali v Tvojich stopách. Odpusť nám našu nevernosť. Uč nás aj naďalej, čo znamená ísť cestou spravodlivosti, lásky a služby blížnym. Daj nám trpezlivosti, keď musíme znášať nejakú nespravodlivosť. Daj nám silu všetko prekonať a vytrvať vo viere v Teba až do konca. Amen. Sám si zmáčal kríž.